fejkový úsmev. Čaute, tu je Peťo, a.k.a. Paťo. Zdravím vás zo slnkom zaliatej Kalifornie a musím vám povedať, že je to tu úplne na piču. Boli tu najskôr problémy, čo sa týka práce. Prvé 2 týždne som mal neuveriteľne hektické. Musel som si napísať rôzne lži do životopisov, pretože absolútne nikto sa mi neozýval ohľadom práce. Nakoniec som si našiel prvú robotu v jednej talianskej reštaurácii, kde robím basera. Nechcem vám teraz vysvetľovať, čo je baser, pre tých, čo neviete, ale je to celkom taká ťažká práca a všetci moji kolegovia sú tam ilegálne. Nedostávam toľko peňazí, ako by som mal dostávať a celé je to tam proste dosť na hovno. Našťastie som si po istej dobe našiel aj druhú prácu v mexickej reštaurácii, tiež tam robím basera. Tam je to trošku lepšie, tam mi dobre platia, to je celkom v pohode. Robím 55 hodín týždenne, práve preto sledujete len druhé video za 2 mesiace odo mňa, pretože nemám absolútne čas. Čo by som vám ešte mohol povedať? Ohľadom ubytovania, tak to je už úplne hrozné. Bývam s frajerkou mimochodom, bývame so 150-kilovým Američanom, ktorý býva vo vedľajšej izbe. Má 2 malých psov, ktorí boli hrozné zlatučky na začiatku, až dokým nezačali srať v obývačke na koberec. Takže často sa proste zobudíme do nádherného dňa slnečného a prvá vec, ktorú uvidíme, sú proste 4 hovná na koberci, takže to je tiež úplne na hovno. Doslova na hovno. Čo vám ešte poviem? Transport. No tým, že tu nemáme auto, tak sme odkazaní na autobus. Ja to mám do jednej roboty 40 minút busom, do druhej roboty takmer hodinu. A skoro vždy tie busy meškajú. A to nie, že meškajú 5 minút, 10 minút, často meškajú pol hodinu. Bez dôvodu. Takže tak. Častokrát som prišiel už do práce neskoro. Hovorí sa, že prvý mesiac je tu celkom ťažký, kým si na to navyknete a tak. Ja som tu už druhý mesiac a zatiaľ každý deň je boj, ak mám pravdu povedať. Každý deň je boj. Aj teraz sa musím veľmi pretvarovať, aby som bol taký energický. No a čo vám viac ešte poviem? Niektorí z vás sa ma v komentároch spýtovali na moju rannú stolicu. Dneska bola mimoriadne kvalitná. Možno na budúce pridám aj audiovizuálny obsah. Ak by ste chceli nejaké otázky na telo smerovať na mňa, kľudne ich napíšte do komentárov, ja sa posnažím takéto druhé videjko s fejkovou energiou natočiť. Čo vám ešte poviem? Dneska som nasratý jak sviňa, pretože som mal ísť na tréning. Som si vyhľadal taký super parčík pri dome. Po dlhej dobe som konečne mal ísť na tréning, trénujem to tak raz do týždňa, čo je 5 krát menej, ako som väčšinou trénoval. Čo viac, predovšetkým 6 krát menej. Ty kokos, to som dosral s tými časticami teraz. No a prišiel som tam do toho parčíku a tam bola nejaká narodeninová oslava, čiže asi 200 Američanov s ich 100 rozmaznanými deťmi a parčík plný detí, takže Peter nemohol trénovať. Takže to je asi tak všetko. Snažím sa tu stále byť pozitívny, aj keď je to hrozne ťažké a už som tu mal aj ťažké chvíle, ak mám pravdu povedať, ale ešte 2 mesiace a potom už padám do Južnej Ameriky na ďalšie 4 mesiace, Peru, Argentína, Uruguay, takže tam už možno nebude fejková energia, možno tam nebude fejkový úsmev, ale tam by to už mohlo byť lepšie. A hlavne nás stále sledujte, pretože aj ľudo je síce v Amerike, ale my sa vrátime.